Môžete sa trošku predstaviť všetkým priaznivcom Mestskej knižnice? Dnes ste prišli do knižnice odohrať jedno divadielko. S kým a aké? Dobre, takže ja sa volám Viktória Jenčková, som študentkou 3. ročníka bábkoherectva na Vysokej škole muzických umení a dnes sme prišli deťom zahrať predstavenie Puf a Muf od pani autorky Nataši Tanskej. A ako dlho spolupracujete s Barborkou Zamiškovou, alebo teda je to vaša nejaká známa zo školy? Pani Barborka je moja profesorka v prvom rade, ale momentálne už aj spolupracujeme na týchto divadelných predstaveniach a od minulého roka dá sa povedať, že od leta. A ako reagujete vy na dvojicu týchto kocúrov Puf a Muf? Je to dobrý motív pre detičky? Akože je to zábavná knižka? Ja si myslím, že určite tým, že je to vlastne téma školy a aj tých prázdnin, potom tej dediny a aj toho športu, tej olympiády, čiže myslím, že deti to zaujme a určite Puf a Muf majú takú históriu tým, že to bolo vlastne aj sfilmované, čiže myslím, že je to veľmi pekná rozprávka. A ešte aké divadelné predstavenia momentálne máte rozpracované? Na ktorom, či pre deti alebo pre dospelých? Tak momentálne hrávame tiež Kozliatka.